Sandalbo. Popakujeme, ali pre vas, veličanstvo, šta će se naučiti mudrosti od tih starših ljudi, na to ne zabudem, imam ja mlači. A vi ćeš, nebo tam v tih starih ljudi je pravda. Oni preživi život, oni vedi a čo je život, a v tom živote si našli svoje mjesto, našli svoje pesničky, svoje tance, svoje prirodzené právo na žiť. A žiť tak, ako sa patrí na dobrí ľudí aj podľa ľudských, aj podľa Božích zákonov. Tak preto sme vám to chceli dneska priniesť. Zídeme sa ešte raz a o tretie vám prinesme podpolianske veselie v tancoch, pesničkách. Ak sa vám patrí a chcete, tak zopakujú. Ďakujem po vašom mene veľmi pekne na pozornosť Šiboru Partizán za ich úžasný program. A ja som sa zahovorila, som vás fakt nevidela. Dajte ešte raz dupáky. Chcete vidieť ešte raz dupáky? Zaprieme prvý je krv. More hromky. A toto sú hromci. Muzika nech sa predstaví sama. Ďakujem ešte raz vo vašom mene, aj vám, ale aj hlavne členom folklórneho súboru za ich úžasné predstavenie. A to, čo vravím, že krv je krv, ako tá horehronská krv nás už asi prebíja tých gorálov, skade sme prišli. Viem, že každý polhorec, aspoň mal by to vedieť, ale myslím si, že každý polhorec vie, že my, pohronská polhora,
sme vznikli osídlením z 11 oravských obcí. Jednou z tých obcí bola aj Oravská polhora.